Dnešným hosťom je docent doktor práv Adrián Vaško z katedry trestného práva, kriminológie, kriminalistiky a forenzných disciplín, vysokoškolský učiteľ na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici. Pán docent Vaško, v ktorom meste ste sa narodili? Skadiaľ pochádzate a povedzte našim divákom niečo k svojmu životopisu. V prvom rade ďakujem za možnosť vystúpiť v televízii, je to milé, pre mňa prekvapujúce a teším sa z toho. Na vašu otázku, ja som sa narodil na západnom Slovensku v meste Trnava. To je historické mesto, známe. Ak by ste náhodou mali možnosť, odporúčam navštíviť jedno z najstarších kráľovských miest na Slovensku. K môjmu životopisu, ja môžem rozdeliť životopis takých dvoch oblastí. Oblasť vzdelávania a oblasť praxe. Vysokoškolské vzdelanie som ukončil na Akadémii policajného zboru v špecializácii kriminálna polícia v roku 1996. Potom som sa venoval praxi v našich bezpečnostných zložkách vrátane kriminálnej polície a v roku 2002 som prešiel na ministerstvo zahraničných vecí, kde som pracoval do roku 2006 vrátane pôsobenia na slovenskej ambasáde v Moskve. Vykonával som funkciu vicekonzula, takže práca s našimi občanmi alebo aj našimi národnostnými menšinami zahraničnými blízka, tak preto som aj využil možnosť navštíviť Kovačicu. Po návrate z vysladňa v zahraničí som pedagogicky pôsobil na Akadémii policajného zboru na katedre kriminálnej polície v Bratislave a keďže som sa presťahoval do Banskej Bystrice, tak som využil možnosť pôsobiť na právnickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. V roku 2022, čiže nedávno minulý rok, sa mi podarilo úspešne ukončiť habilitačné konanie a stal som sa docentom v odbore trestné právo. Je to pre mňa česť a myslím si, že v ďalšej budúcnosti sa budem venovať asi tomuto pedagogickému pôsobeniu. Čo označujete za svoj najväčší doterajší úspech v osobnom a profesionálnom živote? Tak v osobnom živote, tak ako som povedal, že mal som možnosť pôsobiť, pracovať s ľuďmi aj na Slovensku, aj v zahraničí a popri tom odborne rásť, tak to moje vzdelanie v odbore trestné právo by som považoval za taký najväčší ten osobný úspech. Samozrejme, okrem zdravia a rodiny, seba a svojich príbuzných. No a z tej profesionálnej oblasti asi to najviac špičkové bolo to moje pôsobenie na ministerstve zahraničných vecí a prinieslo to rozšírenie celkového obzoru a trošku iný pohľad na svet. Keď vidíte tie skúsenosti aj zo zahraničia, je to obohacujúce a v dnešnej dobe je možnosť cestovať a každému odporúčam, ak taká možnosť je, skúsiť, nebáť sa, nejako to život zariadi. Navštevovali ste v minulosti krajiny bývalej Jugoslávie? Keďže som pracoval v bezpečnostných zložkách, tak pôvodne sme veľa necestovali do zahraničia, ale počas pôsobenia na ministerstve zahraničných vecí som mal možnosť navštevovať slovenské ambasády. Vrátane z krajín bývalej Jugoslávie navštívil som Slovinsko, Chorvátsko a v roku 2003 som bol pár dní aj v Belehrade na slovenskej ambasáde. Teda v Srbsku nie ste prvýkrát. Ktoré sú dôvody vašej súčasnej návštevy Belehradu? Tak ako spomínate, nie som v Srbsku prvýkrát a dúfam, že ani poslednýkrát. A v súčasnosti prebieha tu môj pobyt pedagogický v rámci programu Erasmus+, čo je mobilita pre študentov a pedagogov v rámci Európskej únie a plus do krajín, ktoré sú aj mimo Európskej únie. Teraz som tu na recipročne návšteve na kriminalisticko-policajnej univerzite v Belehrade v časti Zemun u profesora Zvonimira Ivanoviča. On v mesiaci apríl navštívil Banskú Bystricu so svojím detsko-výskumným pobytom v rámci Erasmus+ a teraz som recipročne tu. A plánujeme ešte zajtra navštíviť aj právnickú fakultu v Kragujevaci s takou víziou nadväzať spoluprácu do budúcna. Takže verím, že sa ešte v Srbsku uvidíme. Predpokladám, že ste sa aspoň na Univerzite Mateja Bela stretli s tzv. Dolnozemskými Slovákmi, ktorí buď pracujú, buď to študujú v Banskej Bystrici. Nakoľko pôsobím v súčasnosti ako člen akademického senátu Univerzity Mateja Bela, tak mám možnosť stretávať študentov aj z iných fakult. Máme v podstate 6 fakult na univerzite. Ja som, ako som spomínal, na právnickej fakulte. Bohužiaľ, na právnickej fakulte sa dolnozemskí Slováci doteraz nevyskytovali, čo dávam ako otázku na zamyslenie, či by to nebolo možné a vhodné.
Ale stretol som viacerých študentov, ktorí sú Slováci žijúci v zahraničí. Oceňujem tých, ktorí pochádzajú zo Srbska, hlavne úroveň slovenského jazyka. Niektorí naši zahraniční Slováci, môžem povedať tak, že ovládajú slovenský jazyk niekedy lepšie ako národnostné menšiny, ktoré žijú na Slovensku. A takisto, čo som tak pozoroval, tak aj ten prístup k štúdiu je taký dôslednejší. Mám pocit niekedy, že to asi viacej vážia, že majú tú možnosť ako naši občania, keď študujú. Fascinuje aj vás príťažlivý vysťahovalecký život a osady Slovákov z Vojvodiny? Určite áno, je to aj ten dôvod, prečo som poprosil profesora Ivanoviča o možnosť návštevy Kovačice. Niečo som si v dnešnej dobe už cez internet naštudoval o histórii príchodu Slovákov na, nazvime to, dolnú zem. A veľmi ocením, aj sa mi páči, že si zachovávate ešte tú tradíciu a väzbu k pôvodnej, nazvime to, materskej krajine. A keďže som veľa cestoval po svete v rámci svojej práce, tak viem, že život v zahraničí je náročný. A keď sa dostanete nejakého väčšinového prostredia, tak niekedy prichádza aj k takým prvkom, že ľudia strácajú nejaké to národné povedomie. Ale tu v Kovačici som pár hodín a môžem povedať, že som presvedčený, že tak ako tu už 200 rokov, ak sa nemýlim, pôsobia Slováci, tak ešte to určite dlho obdobie vydrží. Tak povedali ste nám z časti, aké máte dojmy z doterajšej návštevy Belehradu a Kovačice? Tak ako som spomínal, v Belehrade som bol už v roku 2003. Keď to môžem porovnať, tak tá tendencia progresívna je vidno. Samozrejme, všetko chce svoj čas. My sme si tým prešli tiež, keď sme vstupovali do Európskej únie. Sú rôzne požiadavky. Nie všetko, čo je súvisiace so vstupom do únie, je pozitívne. Ale s odstupom času môžem povedať, že globálne má to pozitívnu tendenciu. Uvidíte, ako sa situácia vyvinie, ale som prekvapený. Osobitne napríklad systém hromadnej dopravy v Belehrade, pamiatky, vidno, že sa investuje. A čo sa týka zase ľudí, máte podobnú mentalitu ako my, ja to volám slovanská mentalita, takže ja sa tu cítim príjemne. Rovnako tak dnes som pár hodín v Kovačici, navštívili sme galériu, veľa sme toho ešte nestihli uvidieť, ale čo sme stretli ľudí, ktorí rozprávajú po slovensky, boli sme v kostole, s pánom farárom sme rozprávali, veľmi pekne hovoria po slovensky, majú záujem o Slovensku, tak tieto tradície treba nejako podržať a pokračovať v nich. Napísali ste vysokoškolskú učebnicu o problematike kriminálneho spravodajstva v Slovenskej republike v kontexte zavedenia európskeho modelu kriminálneho spravodajstva do praxe. Hodnotili ste v ňom do roku 2020 aktuálny právny stav danej problematiky s poukazom na jeho nedostatky. Aká je s odstupom času súčasná situácia v danej problematiky, ktorou sa na fakulte zaoberáte, teda od momentu, keď kniha uzrela svetlo sveta? Ďakujem za otázku. Nechcem divákov veľmi zaťažiť podrobnosťami, toto je špecifická téma, ale na túto otázku môžem povedať tak, že kriminálne spravodajstvo musela Slovenská republika do právneho poriadku zaviesť opäť v súvislosti so vstupom do Európskej únie. Na nešťastie naši páni poslanci nie celkom vhodne tento prostriedok kriminálne spravodajstvo zaradili do štruktúry zákona o policajnom zbore. Budú potrebné novelizácie v tomto smere. Osobitne v súčasnosti pôsobím v pracovnej skupine ministra spravodlivosti na novelizáciu trestného poriadku so zameraním dokazovanie a práve tu chceme nejakým spôsobom presadiť, ak sa podarí, zapracovať niektoré tieto výsledky z kriminálneho spravodajstva tak, aby boli použiteľné v rámci dokazovania v trestnom poriadku, čím konec koncov splníme tú požiadavku Európskej únie na zavedenie kriminálneho spravodajstva do právneho poriadku. Písali ste aj o nových stratégiách a prístupoch v odhaľovaní trestných činov. Tak stručne, ktoré sú to nové taktiky v tejto oblasti? V zásade my sme to nazvali aj s kolegom profesorom Stieranko ako nové prístupy, ale keď to odľahčenie poviem, tak vraciame sa k starým osvedčeným prístupom. Aj vzhľadom na tú transformáciu spoločnosti po zmenách spoločensko-politických porozdelení Československa, tak na rovinu povedané, bolo málo príslušníkov a záujemcov prácu v polícii. Tí starší podchádzali do dôchodku, mladší príslušníci nastupujú nie v takom množstve a nie s tak kvalitnou prípravou. A osobitne v rámci kriminálnej polície sa skôr
vzhľadom na to, že málo príslušníkov polície, skôr venujeme objasňovaniu tých trestných činov, ktoré sú nahlásené alebo zistené, ale nerobí sa tá časť to odhalovania a vyhľadávanie rôznych signálov. My sme to nazvali s profesorom Stierankom ako indikátory trestnej činnosti. V podstate to sú príznaky, ktoré vidíte vo svojom okolí, ktoré nasvedčujú tomu, že prichádza k porušovaniu zákona. A táto časť momentálne, vzhľadom na tie kapacitné a personálne možnosti, nie je veľmi, veľmi efektívne využívaná a tam vidíme veľké rezervy. Takže my odporúčame skôr, nazvime to trošku, transformovať činnosť kriminálnej polície v tom smere aj preventívneho pôsobenia a odhalovania tých príznakov trestnej činnosti, nielen samotné riešenie trestnej činnosti, keď sa stane. Na záver otázka, čo vás baví robiť vo voľnom čase? Vo voľnom čase, ako vidíte, roky nezastavíte. Keď som bol mladší, tak som aktívne hrával futbal a behával. Pred 3 rokmi som mal úraz, mal som zlomenú petu, takže so športovaním takým aktívnym je koniec, čo sa teda aj odrazilo na človeku. Ale v dnešnej dobe cyklistika, rekreačne sa niekedy pokúsim pár 100 metrov prebehnúť. A skôr teraz aj čítanie, sledovanie politickej situácie a celkovo medzinárodno-politického diania. No a snažím sa venovať rodine, priateľke. Keďže pochádzate z Trnavy, netreba sa asi spýtovať, pre koho fandíte vo futbale, keďže spomenuli futbal, samozrejme Spartak. Je pravda, že keď som bol mladší, tak mal som vysnívanie hrať za Spartak Trnava. Aj sa mi to do určitej miery darilo v tých žiackých kategóriách. Potom som odišiel študovať na strednú školu do Čiech, no a s futbalom bol koniec. Ale máte pravdu, najbližšie mi je Spartak Trnava, ale nie som až taký fanatický fanúšik. Ďakujem vám veľmi pekne, pán docent Vaško, pre vašu ochotu vystupovať v našej televízii. Ja ďakujem za pozvanie ešte raz. Týmto by som chcel všetkých pozdraviť divákov a som tu rád a verím, že sa ešte vrátim. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem.